Ja môžem povedať, že som zabezpečil som, a to, čo môžem povedať, dúfam, že to nikto nepočúval, zabezpečil som na tento rok 35, na budúci rok asi 40, plus teda ďalšie veci. Zabezpečil som ich vlastnou hlavou, to je tie peniaze. A oficiálne prídu a budú normálne vykryté strane. Ale to, že sa pritom modal Fedor, nemôže znamenať, že ma bude niekto zahrnúť. Ďakujem, sa nesmie stať. Aj preto urobil som niektoré rozhodnutia vo vzťahu k týmto financiám, že som sa vymanil od Fedora a povedal som: Fedor, ja som mal do toho hlavu, a nie si mal do toho hlavu. Takže ja budem teraz o niektorých veciach rozhodovať a napriek tomu si myslím, že musí vzniknúť nejaká paralelná finančná štruktúra, ktorá musí byť v dispozícii pre účely aj volebnej kampane.